Sekeová, Čuč, Bujavová, Rádiová, Rodzianská, Gajdošová, Adamová, Hromcová, Vidová. Datami číslo 4 mladší ženský plus 40 kg. Ľudia, zodpovedne. Toto isté ešte raz. Toto isté ešte raz. Zrýchli pohyb. Zapo. Ruky, nohy. Igor, výraznejšie po Viac pohybu. Dobre, výborne. Viac pohybu. Toto presne. Otvor a stredný strátku do toho. To musí byť výrazne, nebo sa máš na to. Vyberaj. Ty hovorím, nemá šancu, skôr makaj. Makaj. Ruky, nohy. Dobre! Áno. Voľnejšie. Toto chcem presne. A ešte jednu. Neustávaj. Dobrý pohyb. Neustávaj. Dobre, on nevie, Hyb sa. čo majú. Nedvíhaj nohu. Výborne. 6 sekúnd, Fero. Hore hlava. Zakli sa. Koniec. Iša! Koniec, že pasy, co chceš.